Tak ide. Ideme na to. Kolegu nakamerujeme. By vedel, že sme tu boli. Dávim dávať. Pomaly choď. Teraz to ide doľava, nie? Tak sa to je iná. Mal by ísť tam. No, tu máte, počkaj, stoj teraz. To je celý problém, vám to tam zadrvá. Zachytá. Ako to vybereme, čo? A čo je tam? No, voňačka zo záchodu. Aha, kde je? Tu? A uloží sa na ten papier, to zachytáva. A už sa tu nakopí. To zhruba každý... Ale ona nie je ďaleko. Idem drgnúť, idem zo špirálu, Jaro. To je z jednu 22 hrubú. Najhrubšiu, no. Drgneme, či to nevypadne do žumpy. Ty pekse, no. A odtiaľ, keby sme šli tlakom, alebo špirálu pošli. Boli sme tam, vieš, ono je to možno... Ale tlakom zacviknuté. by sme ho posunuli možno sem, vieš, ako by sme šli, že ho vyhodí. Poď 22. Ale, dobré, rýmkami si zroviem druhé. Tady to drgneme, vieš? Takže toto je problém. No, to bývajú dosť často, keď chodíme. No, to tam sprosté volade je zacviknuté možno čosi. A nemôže prejsť asi cez... Presne asi je v tých stenách. Keď prestieme do jednej strany, ak sa nám podarí, že by to prešlo. Aj, že by sa to spustilo. Ty kokso, a sranda presne na toľké pretlačenie, že to neprejde. Ale to bol malý krv. Bo nám to robilo každé 3 dní. A to je ťažko, keď nevidíš, vieš, no. To je... sa človek môže len domnievať, no. Preto je tá kamera kamerou, no. Tak. Tu je meter. Teraz neviem, my sme meter rátali tu, takže ešte plus asi tento kúsok. Ja som mal vynulovať, keď bola kamera tam, a ja som vynuloval tu. Ste možno aj týmto skúsiť, že to náhodou drgneme. Tu je to presne zachytené, riadne. A presne krv tam, keď sme išli, dodole je to už liatina. Liatina, tá je dobrá. Tak to keď odsúť vidí, tak ťažko to. Neviem, je to tam zaciknuté. Keď kamera to nepretrvka, povedz mi. Presne ako... Myslím, že to sme byli, bolo niečo ťažké. No, dívaj sa, tuto je na kraji a ukazuje, hej. 78 cm. Takže ty treba odrátať vlastne, nie? Áno. Ja som to tuto. Ono, ak sa točí bubon, tak to ráta. Že by som ho netrafil. Kladivo sme raz vyťahovali. Z takto? No. Ako bolo možné? On mal takto záchod a mal sprchový kút, také téčko. A v tom téčku presne bolo kladivá ručka dobrá. Vysávačom sa nám to podarilo, máme taký silný vysávač. Búcham do toho a fíka sa. Búcham tou kamerou, Jaro. No. Pohne s ňou? Nie. To len špirálová. Trošku som ju asi pohoval. No to je. Už si za ňou. Za ňou? No, nek. Ona je 63 cm. Už si za ňou, no, počkej. Nedáme tú veľkú. Tú veľkú? No tú... Vieš čo? No, môžeme aj tu dať. A inde je... Kufriku. Ale že ju nepozná. No pohľad, keby sa nám zacvikla nejaká medzera. Teraz si ju potlačil. Tak je super potom. Počkaj, vyťahnem to. Počkaj ešte.
Odtiaľ to už začíne vodou rasťou asi. Tam mám práve začíkať. Ona bola tu zahryznutá, no a teraz pod kamerou. A teraz musí vodou ísť. Už to nie, tu už začína liatina. My sme ho už posunuli preč. Tu je. Teraz by som išiel... Skúsi spláchnuť? Skús spláchnuť, možno, že aj vy... Že ho aj spláchnuť teraz. Ona by normálne prešla, ale neviem, kde si sa ona v tom spojí asi. Takže ho treba dostať von. Ju musí. No. Drží. Vypadá, že drží však. Prechádza voda, ale pomaly, to je ona je tam. No, vychádza. Nie je prúd, to potrebujeme toho našeho z druhej strany. Tam je. On presne brzdí, aj to je. Je tam? Aha, hej, nevidíš. No to ako motiaľ to ona by mala ísť. Už. Už som prešiel za ňou. Tu nie je žiadny iný problém v tej liatine. No, tu je táto. Nič, necháme kameru takto a poď ideme to Tak? naštartovať. Bacha, aby vám to nepadlo. Nie. Tak teraz to. biela voda, tak neviem, či ho vypláchlo. Pláchlo. No?
Drž toto, to spadne. No. Tu sme napojení, vlastne tu sa robila nová kúpeľňa, tu sme napojení na starú, hej, rúru. Teraz pozerá ako Aha. Teraz zoberieme. Toto je klasika liatina, takéto bývajú liatiny, proste oni hrdzavejú Ale znútra. to sa zdá, že čo si biele vyberlo, ale Muselo vybehnúť, lebo tam išla aj voda, takže to preto som lesko. dal tú čistiacu tá len za seba. Pozri sa, kde je. Ja ho nevyťahol, vidíš, není. My musíme ísť odtiaľto a tlačiť ju Lebo dopredu. ona je úzka, tá liatinová, vieš, ona je hrdzavá. My musíme ísť vlastne odtiaľto a tlačiť ho von. Ale si ju premiestnil, hod. Dosť. Veď boha 63 cm. Takže mňa už nepustí ďalej, nebijem do nej a nepustí ma. Čo biješ, kde biješ? Do nej. A ako ty vieš, že biješ Ale do si nej? si, ja idem Nie, ty obrať. idú do nej. Ja už som tu prešiel, ja som bol vlastne v sedočke. No naštartujeme a ešte ideme, poď. Ešte. Tak nechaj kameru tam. Je zaspiknutá, no je to tam. Asi to 5 metrov, 4 metre, to je. Už sme desíky. No sa to nezdá, no ale... No je to dosť veľké dále rúry. No ona je taká napuchnutá, lebo to je taliana ako hrdzavie. No je možno takáto nejaká. To je zväčšené, to je všetko zväčšené vlastne. To je bomba, no, takáto vecička. 4 metre, niekto to znamená, že to má asi. To je koľko, toto je meter. Meter, to je 2, to je asi 2. 2, 3. Metrov. A to už sme v žumpe? No, vidíš to? Vidíš, to už ide. Už to tam, kde si spadl, môže to plávať, kde si po povrchu. Dobre, ale to von. Vyťahujú? Nevidel som ju. Vyťahol si ju von. Čo je
to je Presne filmované. 10 metrov, to je tých 78, keď odpočítate. Nepostrehol som, lebo to tam... Plaknúť. Neviem, čo môžeme urobiť, je pustiť na vodu. By som to chcel, tento záber, sa mi veľmi páči, neviem, či sa to dá nahrať. Ja mám USB kľúč svoj. Vedel by si to nahrať mi? Dobre. Sa mi páči toto. Aha, teraz je pekne. Aj nezastavuje nič. Dobre, tu sa zastaví kamera.